Heleny, nemohl by som vám zarepovať? Nie. Tak zmizni do piče, si počúvať Rowlincovu. Chalani, nemohol by som vám zarepovať? Nie. Dobre, čekuj, môj štýl je väčší jak tvoja erekcia. Je tak dobrý, že mi netreba ani produkcia. Lebo metamorfológia je moja definícia, inšpirácia. Nikdy sa neprestroj si za svojím stojom. Deturence, skladáme sa na výchovný koncert. Peťko a Tony, vy ste mi ešte nedali. Ale ty nedám tebe jebe platiť za školu, čo si piča? Ale čuž, je to povinné a keď nepôjdeš, dostaneš šestku zo správania. Kurva, Toninko, nemôžeš ma založiť do zajtra, kilom. Však ale súbe 5 korún, brášku. Však ale aj na život, ne? To je ten Martin Nádej, smradlavý komerčnák. Tomu verte, nemá problémy s lovami. Ten robí ty svoje disco, teplé, popové, detské sračky pre deti a potom si zarába na drahé Ferrari. To by som v živote neurobil takéto pičoviny. Lebo ja som iba pre nekomerčných, len pre hip-hopových. S tomu ver, brášku. To ver na vždy ulice, brácho. Mier. Jde na to. Ale netleskej mi tu pri uchu, že mám citlivý hudobný sluch. Však Bucha ma tu otravuje tak. Kurva! Buchu, Muchu si zabil. Čo som zabil? Si zabil. Muchu som zabil. To dobré, si zabil. Som zabil. Sme zabili, si zabil. To je dobré, to budem používať. Ticho tam vzadu. Drž piču tam vpredu. Skap. Si zabila. Milé smradi, predskokanom dnešného popoludňa je Martin Nádej. Poprosím potlesk. Zatlač, Bobby, lebo chcem naspäť to... Ego! Klikaj tu na e-shop! Lokal filmy z DVD!